tajomstvo, láska. Mária na svadbe v Káne Galilejskej, urobte všetko, čo vám povie. Na tretí deň bola v Káne Galilejskej svadba, bola tam aj Ježišova matka. Na svadbu pozvali Ježiša a jeho učeníkov. Keď sa minulo víno, povedala Ježišova matka, nemajú vína. Ježiš jej odpovedal, čo mňa a teba do toho žena, ešte neprišla moja hodina. Jeho matka povedala obsluhujúcim, urobte všetko, čo vám povie. Mária sa nebojí podeliť sa o to, čo prijala. Aj keď možno dobre nevie, aké budú dôsledky jej slov, pozýva prítomných počúvať a nasledovať svojho syna Ježiša. Svedectvo Veroniky a Martina, mladých misionárov. V krajine Papua Nová Guinea je neuveriteľná zmes jazykov. Je ich tam viac ako 800. A kultúr, a to je niekedy ťažké aj pre evangelizáciu, pretože vlastná kultúra je pre ľudí dôležitejšia než cirkevná príslušnosť. Ale vo vnútri miestnej kultúry existujú aj veľké bohatstvá, ktoré treba oceniť. V obci Kilip sme raz mali možnosť zúčastniť sa na obrade zmierenia, ktorý organizovali vodcovia katolíckej cirkvi, aby obnovili mier medzi príslušníkmi rozličných etnických skupín, katolíckej komunity a ďalšími. Podobne ako Zachej, istý bohatý muž sa chcel podeliť o svoje bohatstvo s tými, ktorým rôznymi spôsobmi ublížil v sporoch o vlastníctvo pôdy. Na konci obradu bol spoločný obed, nazývaný mumo. V závere, ktorého si odchádzajúci odnášali v srdci pocit radosti a pokoja. Najmä pre konkrétne gestá, ktorými chceli obnoviť to, čo sebectvo a hnev zničili. Zažili sme tam, že je ozaj pravdou, že Boh mocne pôsobí v srdciach ľudí a my ešte dnes vidíme pred sebou tieto zázraky. Modlíme sa za Oceániu, aby bola schopná prijať dar zvestovania a vzácny dar viery, ktorý má moc meniť srdcia ľudí, aby evanjelium prítomné v svedectve života kresťanov bolo vždy v prospech pokoja medzi národmi. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešní, teraz i v hodinu smrti našej. Thank you.
porovnaní s tými školami v meste vlastne ani tá škola v Lares tiež nebola ešte nejaký taký veľký úrovni, ale predsa to bolo lepšie ako v tých dedinkách. Tak, kým sa teda trošku pripravia fotky, takže ja som tiež z Bratskej Polhary a bola som teda cez Salesianov na misiách v Rusku na Sibirii. A už som vlastne ešte nejaký veľa, čo by som odnosla. Bola som tam teda 2 roky, a, no a po roku som sa vrátila, mesec som si oddychla, išla som ešte na jeden rok. Neviem, či by som začala, ale hlavne ja sa tým, že veľmi vďačím Bohu, že som tam bola. Že ma tam poslal, lebo si myslím, že na misiu sa dostáva človek nie, pretože on chce, ale pretože ho Boh vybral, lebo že on tak volá do misií. Takže vďaka Bohu. Takisto keď som bola na misii, tak som si veľmi uvedomila, čo mám doma. Zdalo sa mi, že by mala som naozaj čo prihrala. Toto nemám, také je to u nás, toto nemáme, toto. Prečo je to tak? A keď som prišla na misii, aj tam na Sibirii, tak som prišla taká trošku krátkejšie. A som si povedala, a my máme toto, a toto je dobré, ty toto máme. Takže aj keď som sa naozaj vrátila domov, tak fakt som prišla do našej kuchyne a hovorila som domov, že wow. Ale čisto a pekne. Takže vlastne veľa vecí si vďaka misiám človek potom doma uvedomí, že ktoré má. A ktoré tam tí ľudia nemajú. No, ešte predtým, ako ešte nemusíme púšťať fotky, ale trošku poviem, kde som ja bola. Ja som bola vlastne v Jakutskej republike, v Jakutsku, v meste. Je to asi také mesto ako Košice, alebo polovica Bratislavy. Je to teda asi blízke, takže napríklad naša Slovenska má rozlohu nejakých 49 tisíc kilometrov štvorcových a samotne len ten Jakutsk, kde sme boli, my má, myslím si, to za 3 milióny 103 tisíc kilometrov štvorcových. To je ten veľký rozdiel, že my kým tu ideme po dedine a po meste, tak my ideme dedina, mesto, dedina a tak. A tam je mesto 500 kilometrov nič a dedina. Zase nič a dedina. Alebo nejaké malé mestečko. To je veľký rozdiel, strašne rozťahané Rusko, je tam veľmi veľa tej tajky, takže nie je tam tak, že na Rusko sú tí obyvateľia rozložení. Ja som tam žila ako misijná dobrovoľníčka, to znamená, že sa teším, že sú tvoje mladí, že každý v podstate, koho by niekedy vymyslieť a hneď má možnosť tiež tam ísť, ak to cíti, že je to také Božie, rok sa na tie misie pripravuje a oni potom určia, kto akej krajine pôjde. Tak toto ale dňa je to naozaj, že misiu má človek aj doma, ja to chcem povedať. Nie každý musí ísť na misie. No a čo sa týka ešte Jakutská obeca k tomu vrátim, tomu Sibiru, že to je také na tom zaujímavé, že majú tam tie polárne noci, je tam dlhá zima, krátka leto, niekto si povie, o na Sibir, o tam je možno tam ani kde nebudeš mať, my hovoríme naši, tam čo budeš jesť, tam je iba zima, ale nie je to celkom tak. V oktobri už začínali zimy, bolo už nejak minus 4, minus 7, stúpalo to, v januári sme teda kresalo to, a v januári už bolo možno, to bolo najvyššia teplota, tak najnižšia, minus 50, vtedy už je vôbec tam na Sibiri veľká hmla, v decembri, v januári a polovice februári stále hmla. To na tých ľudí dosť depresívne vplýva, preto sa tam možno toľko pije, lebo je tam hmla a hmla, ľudia vidú von, nevidia si iba ani na metr pred seba, žiadne slnko, stále hmla, tými zimami, ľudia chodia zamrušení, nemôžu
povedala, juh krajiny je veľmi chudobný. Ľudia žijú vo veľkej chudobe, pretože to, čo skúsili za tých 50 rokov, za ten čas, čo sa tie generácie stihli vymeniť, bol len ten útek a bojovanie. Čiže títo ľudia sa nenaučili, ako majú žiť, ako robiť veci, ako niečo pestovať, ako sa starať o rodinu. Čiže ešte tam ostala tá ich možno pôvodná kultúra, to, čo sa vládalo, to, čo sa stihlo zachovať aj počas vojny. Vidno tam trochu takú rodinku, takže by som vám trochu povedala o tej kultúre. V Južnom Sudáne žije veľmi veľa kmeňov, rozličných. Tam, kde sme boli my, tak bola to práve oblasť, kde žili jeden z tých najpočetnejších, vlastne najpočetnejší kmeň, Dinkovia. Títo Dinkovia majú také špecifikum, že sú pre nich životne dôležité krávy. Celá ich kultúra je postavená ešte stále na krávach. Keď sa muž chce oženiť, musí za nevestu zaplatiť určitý počtom kráv. Práve v tomto kmene Dinka je to najviac od 50, niekde až do 150 kráv. Takže muž sa ožení, môže si zobrať toľko manželiek, koľko si môže dovoliť za tieto krávy kúpiť. Samozrejme, každý musí postaviť dom. No a potom práca ženy je to, aby čo najviac rodila a robila. Čiže žena robí v domácnosti všetko. U práce, na nosi vodu, na rúbe drevo, opraví strechu, na vani, oprobí záhradku, postará sa o deti, všetko, čo je treba. Najmladšie dievčatá, tie sa už starajú už také 6-ročné, už odnosia na rukách svojich mladších súrodencov, také 3-4-ročné deti mladšie ich so sebou všade. No a chlapci zasa pasú kozy, keď trošku podrastú, pasú krávy. Ako náhle už dospiejú, čo zase záleží od kmenia, pod kmenia, či v 12-14 rokoch, podľa zvykov niektoré vytrhajú 4 až 6 plných zubov, vyrežujú čiary na čelo a vlastne odtedy je to už dospelý muž, už v podstate nemusí nič robiť. Sú niektoré mužské práce, ktoré by mal robiť, ale v podstate prakticky o všetko sa na domácnosti stará, že to je opäť z oslavnej závislosti. Toto nie je z mesta, toto je z cattle campu. Samozrejme, ľudia v meste ďalo kravy nepasú, nemajú kde, aj keď tie kravy sú úplne všade, ale tie na prísladanie môžu upasť. Takisto v dedine nie je dostatok pašu pre všetky tie kravy, preto oni sa s tými krávami posúvajú, presúvajú na tie